Milan Polášek je jedným z najstarších učiteľov jogy u nás. Joga ho naučila, že najväčšie liečivé sily sú skryté v nás a v prírode a ako si možno pomôcť aj vlastným úsilím. Hovorí, že máme k dispozícii svoj život tu a teraz a preto ho treba žiť ako najlepšie vieme. Vyznáva učenie Mahatmu Gandhiho o ceste k sebapoznaniu. Om Ram Mitraya Manaha. To je v sanskrite, pozdravujeme zdroj života na zemi. Celá joga je vlastne taká cesta k sebapoznaniu. A sebapoznanie, ak by sme to tak povedali, ak je zmyslom života niečo na tomto svete, tak zmyslom života je duchovný vývoj. A všetko ostatné by sa tomu malo podriadiť. Čiže odpútať sa príliš od hmotného sveta, nelipnúť na ňom, žiť normálne, ale nezabúdať, že čo je zmyslom toho života. Klasik jogy Patanjali už pred 2300 rokmi napísal tzv. Yoga Sutru. A on začal popisovať tú jogu, ale začal etikou, duchovnými hodnotami človeka. To znamená, neubližuj nikomu. Buď pravdivý, hlavne k sebe buď pravdivý. To bola akoby nejaká smerovka na ceste, ktorou sa mám vydať. Ja tú cestu ešte nepoznám, ale viem, že by mohla byť dobrá. A tak sa po nej vydám. A on mi potom ponúkal aj metódy, ako by som po tej ceste mohol ísť, aby som príliš nepadal do jarku. Tak proste tam tá metodika bola veľmi dobre prepracovaná. Páčilo sa mi, že je tam holistický prístup k človeku. Že tá joga stojí ako na takých troch nohách. Jedna noha je psychika, druhá noha je výživa, tretia noha je pohyb. A že všetky tieto tri nohy musia byť v poriadku, ináč sa tá stolička prevráti. To sa mi páčilo, že išlo od celého človeka. Začneme si vnímať svoj organizmus, čo robia kĺby, čo robia svaly, ako prebieha dých. To je taká hrubšia vrstva. Potom je energetická vrstva. Keď sa pokročím a dokážem sa sústrediť, uvoľniť, vnímam nejaké prúdy energie v sebe. Tomu sa hovorí pranayama koša, teda prana je energia v joge. Keď aj toto má kúsok zvládnuté, a to je veľmi silná metóda, tá prana, tak potom ide na manomaya košu, začne sledovať, čo sa mu odohráva v hlave. Myseľ, myšlienky, postoje, city, pocity, proste začne sledovať svoju myseľ, čiže zasa sa dostáva hlbšie do seba. A takto pokračuje ďalej a ďalej, až sa dopracuje k takému nadhľadu nad tým, čo tu všetko beží. A teraz mi ide o to, aby som tu svoju myseľ uviedol do stavu pokoja. To výrenie myšlienok, aby som stíšil, a tam sa potom dostávam ešte hlbšie k jadru svojej bytosti. Čiže už ani rozumom sa nezaoberám, ten sa stíšil. To sa volá antarma, na vnútorné ticho. A vtedy sa človek dostane vlastne k jadru svojej bytosti. To je vlastne technika, ktorá sa volá pratyahara, stiahnuť svoje zmysly z tých vonkajších podnetov a ponoriť sa do seba, do jadra svojej bytosti. No a títo starí učitelia hovorili, že tá naša duša, to je taká božská iskra v každom z nás, a keď si ju nájdeme, tak tá nás životom potom povedie a už nepotrebujeme žiadneho učiteľa, ani gurua, ani kazateľa, že tá nám povie všetko, čo máme robiť. Len sa musíme k nej otvoriť. Je to užitočné, ak človek sa blíži k tomu jadru svojej bytosti a prestáva sa príliš orientovať na vonkajšok. Totiž ten vonkajšok, to je tu za chvíľu nebude. Ani my nebudeme, ani táto príroda, to všetko je na chvíľu. Ale čo je v nás večné, tak on v sebe začne nachádzať, to nesmrteľné, a on začne potom počase pociťovať, že vlastne nič sa nedeje. Existuje tzv. Samsára, to je kolobeh životov. Duša odíde, vráti sa, dostane nové telo a pokračujem tam, kde som prestal a vlečem si za sebou svoju karmu. Teda to je to, čo som robil v predchádzajúcom živote. Jeden učiteľ jogy povedal, že nájsť pokoj v sebe je ťažká vec, ale nájsť ho inde je nemožné.
Om to pôsobí veľmi upokojujúco, pretože to je vibrácia, ktorá nahradí vibrácie myšlienok v hlave. To je ako keď máte hladinu jazera zvlnenú a nahradíte ju jednou jedinou vlnou, že tam povedzme hodíte kameň, ale on to vytlačí tie ostatné vlnky, to vnútorné špliechanie sa vyhladí a ostane tam jediná vlna. Máme viacero zvukových vibrácií, ktoré používame. Jedna sa volá brámari, čmeliak. To si zapcháme uši a takže... Ak teraz jedno ucho pustíte a druhé necháte zapchaté, tak zistíte, že tá vibrácia sa presunula do jedného ucha. A tým sa dá vyliečiť tinnitus, pískanie v uchťach. Samotná joga, ja to tak hovorím, že ona je tak veľmi rozsiahla a široká ako oceán a má veľmi veľa rôznych aspektov. A tie aspekty si môžete vybrať z toho, že kto si čo vyberie. Samozrejme, že joga je tak obsiahla, pretože tam joga je už strašne stará, strašne dávna. A pochádza to z veľmi vyspelých dávnych civilizácií, keď ľudia proste hľadali tie duchovné cesty, ktorých poznatky sú vhodné pre dnešných ľudí. Hej. Niekto sa pohrúži na ten smer, na ten štýl a zasvetí celý svoj život nejakému takému hľadaniu nejakých tých duchovných svojich zdrojov a tomu niečomu vesmírnemu a Bohu. A iní ľudia to zase robia pre zdravotný štýl, vyslovene niektorí pre chudnutie, niektorí pre rozvoj trošku síly alebo sebavedomie. Ja to ponímam takým spôsobom, tak zo všetkého trošku. Niekto príde na cvičenie a chce sa pozrieť, ako cvičíme a čo robíme. Ja mu poviem, vy z tohoto, čo tu robíme, nič nepochopíte. Môžem vám ukázať taký príklad. Telocvikár povie, že urobíme predklon stojí. Takže jogín, keby urobil predklon stojí, tak sa zohne a narovná. Telocvikár hodnotí, ako hlboko sa ten človek ponoril. Jogín povie, urobíme padahastasanu. A človek pomaličky prejde do toho predklonu a úplne sa uvoľní. Ostane tam stáť treba aj 2 minúty. Pozorovateľ z toho nemá skoro nič. Ale ja, keď toho človeka vediem, tak mu poviem, vyvážte sa najprv na chodidlách, že keby ste stratili vedomia, vôbec by ste nespadli. Ostali by ste tam úplne uvoľnený stáť. Potom si všimnite, či máte uvoľnené ruky, či máte uvoľnené čelustie, tvár. Všimnite si, ako dýchate. Všimnite si, ako sa vám pri nádychu chrbtica trochu predĺží a pri výdychu trochu skráti. Všimnite si, že si tým naprávate bedrovú hyperlordózu. Ak máte dobre zvesenú hlavu, naprávate si krčnú hyperlordózu. A ak v tom predklone uvoľníte mozog, tak to je najväčší spotrebič krvi. Predíte predčasnému starnutiu, lebo hlava starne ako prvá. Tam prvý zošedilieme, aj vrásky. Čiže ak prekrvíme dobre hlavu v tom hlbokom predklone a ostanem tam chvíľu, tak ešte tam tým ľuďom niečo k tomu poviem. Môžete pracovať s dýchom lepšie, môžete vtiahnuť brucho. A taky sú viazané všetky polohy, telesné aj cvičenia. Čiže je to cesta do seba. Ja napríklad dám jednu ruku takto a odtiahnem palec. A zase niekto myslí, čo ten človek s tou rukou robí, na čo to je dobré. Ale ja cítim, že som si zablokoval pravú polovicu plúc. A ľavá je oslabená a tým pádom viacej musím dýchať do ľavej strany. A tak môžem naprávať napríklad aj skoliózu, pokiaľ to mám vychylené tým smerom. To sa volá šúnia mudra, čiže mudra prázdnoty, alebo gesto prázdnoty. Keď dám takto ruky, tak to je na dolný dých dobré. Keď dám palce do pesti a zavriem, tedy ventilujem len plúcne hroty. Tam býva najviac tuberkulózy a také veci. Alebo upchatý nos. Tuto sú dve dôležité dráhy. Jedna je slnečná, druhá je mesačná. Jedna pôsobí tlmivo a druhá budivo. Ako náhle dýchame cez jednu nosovú dierku, tak jedna mozgová hemisféra zaostáva. Deti, ktoré dýchajú nosom, dýchajú len ústami, tie v škole zaostávajú. Tak sa snažíme udržať v dobrom priechode tieto dráhy. Tie sa pretínajú v strede mozgu, idú pozdĺž chrbtice a tam cez chrbticu, cez čakry. Čiže to všetko vplýva. Toto jogini mali preskúmané, poznali 72 000 dráh v tele, poznali čakry, to boli tie centrá riadiace a s tým oni narábali.
A to teda je úplne niečo odlišné od bežného telocviku. Že máme potom aj prečisťovacie techniky, že si čistíme hrdlo, celý zažívací trakt si dokážeme premyť. Proste tam je spústa očistných techník, nosoho tam premývame. Čiže celý človek to musí byť a tá čistota toho tela, tomu to potom vplýva aj na psychiku. Kto teda jogu vidí len ako nejaký telocvik, nejaké pomalé pohyby, tak nevie o nej vôbec nič. Preto nemám rád ani také cirkusy, to predvádzanie nejakých krasavíc. A jogu vnímam ako, a myslím si, že to tak aj je definované, ako životný štýl alebo spôsob existencie jednotlivca, pretože je to spojenie toho fyzického, toho duševného až duchovného. A preto si myslím, že niektorí ľudia sú viac jogíni, aj keď necvičia, ako tí, ktorí cvičia jogu a vlastne ani nevedia, čo robia. Ja si myslím, že tá joga učí aj cez to telo spoznávať aj svoju dušu a napríklad cez rôzne rovnovážne cvičenia mi prichádzal viac balans do mentálnych situácií, alebo som si odburávala nejaké strachy cez nejaké cviky, alebo je úžasné, že to je vlastne v harmónii. Myslím si, že správna joga je harmónia sily a ohybnosti. Tak preto si myslím, že tieto trendy ako power yoga už keď niečomu dávame väčší význam tej sile, tomu power, tak už to vlastne je disharmónia a preto si myslím, že to nie je yoga, ale ja som to taká veľmi ortodoxná. Cez vojnu, to bolo za slovenského štátu, asi 44. rok, som zletel z výšky a dolámal som sa. Dosiaľ som do nemocnice v Piešťanoch, rezali mi to 3-krát a zachránil ma nejaký ruský lekár. Potom som celé roky chodil na barličkách ešte, lebo som mal škaredé dolámanú nohu. Tak sa mi vyhli také športy ako fotbal, hrať s deťmi a také, to som nemohol absolvovať v mladosti. No a potom niekedy okolo 30 rokov sa mi objavil nejaký melanóm na prsiach, tak ma ožarovali na onkológii. To tam celé mi vypálili takú dieru. Lekári hovorili, že to mám spálené, že už sa z toho nedostanem. A tak som sa venoval joge. Začal som robiť tie čistiace techniky, nos, hrdlo stále čistúčke od akýchkoľvek nánosov. Asi tak po roku to ustalo. Po roku som už ani nádchu nikdy nemal, lebo som to robil každý deň. Obvykle takéto cvičenia predvádza mladá štíhla krásavica. Nezvyklé je, keď to robí brúškatý senior. Chcel som vás povzbudiť, ukázať, že joga nemá vekové ani zdravotné obmedzenia. Len si treba správne vybrať. Kľúčovým heslom jogy je trpezlivosť a vytrvalosť. Keď som mal tak 75, tak som sa cítil ako 40 ročný. Nemal som nejaké pocity staroby. Po 75-ke sa už začali dostávať také problémy, že skôr som sa unavil do kopca, po jedle som si pospal, predtým to nebývalo. Takže postupne ten vek sa začal prihlasovať, postupne aj zrak mi začal slabnúť, takže to sa nedá zastaviť. Ošedil som, tak nezastavíme to. Ja zoberiem ako príklad svet zvierat. Máte na dvore mladé kurča a starú sliepku. Obidve sa živia rovnako, majú rovnakú vodu, rovnakú výživu. Mladé kurča uvaríte za pol hodiny a starú sliepku varíte 3 hodiny. A tak aj človek vekom postupne tuhne a tuhne aj psychicky a tá joga ho udržuje dlhšie pri tom mladistvom stave. Naťahuje si svaly, uvoľňuje kĺby, zlepšuje proste aj psychiku a zlepšuje si aj výživu, pretože získava taký cit k tomu. Tak preto je to potrebné teda neustrnúť a niečo so sebou robiť. Ja som bol vedúci vedecký výskumný pracovník, ale som strojár a robil som odjak živa v technike konštruktéra, ale mravné to ľudstvo ako keby zaostávalo za technickým vývojom. Tak som zistil, že však ja nebudem robiť len tú techniku a vynálezy, ale budem robiť niečo aj v tej oblasti pre človeka ako jeho vnútorný vývoj. No a indický učiteľ nám povedal, že cieľom jogy není nejaký človek, ktorý tu žije 120 rokov, alebo ktorý je krásny a štíhly, že cieľom jogy je dobrý človek, výborný človek. To je cieľ jogy. To není dôležité, koľko rokov žijeme, ale ako kvalitne žijeme. To je rozhodujúce. Ja som bol celý život veľmi činorodý. Tak som to cítil a tak som písal aj knižky.
tak som robil aj cvičenia a pobyty, nikdy som za to nič nechcel, proste išlo to ako služba. Eštebáci nás stále sledovali ako podozrivú sektu, ale boli slušní, lebo vedeli, že nič zlého nerobíme, chodili v teplákoch aj na naše cvičenia. V Československom zväze telesnej výchovy som sa dostal do Federálnej komisie jogy a dostal som jogu na Slovensku na starosť. A tak sme vyškolili okolo 200 cvičiteľov. Padol režim a som založil jogovú spoločnosť, aby sme mohli v niečom pokračovať. No a tá jogová spoločnosť existuje doteraz. Máme učiteľky, ktoré robia jogu dlhé roky a vedia s tými deťmi narábať. Oni na tie deti nekričia a oni tie deti učia nejaké pohybové aktivity. Povedzme, vidíš, že tie deti sú v tej lavici nejaké schúlené, tak ich postaví medzi lavice, dá im pár cvikov, aby ožili, aby sa spriamili a ide to. Keď sú deti príliš rozbujdošené, naučí ich nejakú mantru, nejakú zvukovú vibráciu, si to zaspievajú, je tam pokoj v triede. To sa robí. Ale nedá sa to robiť príkazom, to musí byť hra pre deti. Bola taká snaha dostať jogu do škôl, ale nejakým šnelkurzom narobiť učiteľov jogy, dokonca telocvikárov, ktorí na deti kričia, to by neviedlo k ničomu. Joga je pokojné, tiché učenie. Joga pomáha liečiť, pretože ak sa človek upokojí, uvoľní, keď prestáva byť stresovaný, tak imunitný systém sa rozbehne naplno. Dokonca aj prach bolestivosti sa zmení, že také veci, kde niekto vrieská už, tak ten jogín znáša aj tie bolesti o mnoho lepšie. Teda, ak nám niekto hovorí, že vy ste jogíni setci, lebo sa staráte len o seba, ja hovorím, a matka, ktorá sa nestará o seba a je nervózna, čo ona dá tým svojim deťom? Stretching boli prevzatý z jogy, Schulz autogénny tréning prevzal z jogy, takže joga obsahuje strašne veľa. A mne sa zdalo, že ja som narazil práve na dobrý prameň. Určite by som zaradil jogu do tréningového cyklu ako takú, kvôli regenerácii a kvôli meditácii, samozrejme kvôli stretchingu. Je to vynikajúca vec na dýchanie a uvoľnenie tela takého, lebo najlepšie je zosúľadiť všetko. Jogu som si nevybral celkom tak sám, ona si vybrala mňa ešte v takých raných, mladších časoch môjho veku. A tak mi prišla nejak do života všetky tieto veci, že sa stotožňujem aj s mnohými takými filozofickými vlastne smermi tej tradičnej jogy, ale samozrejme, že sa venujem cvičeniam, ktoré sú vhodné pre zdravie a ku tomu som prispôsobil aj nejak ten svoj životný štýl, že proste mám nejaké také tie obmedzenia, ako to niekto nazve, hej, že som vegetarián, nepijem vôbec alkohol a tieto podobné takéto záležitosti takého zdravšieho životného štýlu. Dcera tá si zacvičí, syn ten je muzikant, ten si občas volá, čo urobí, ale nič moc. Moja manželka bola v joge chvíľu, ale potom sa dostala do nejakej cirkevnej organizácie, tam ich nejaký kazateľ nabrúsil proti joge, vraj to je od satana, tak sme sa rozišli z toho titulu, že sme mali dva svety. A verte tomu, že tí príbuzní, pokrvní príbuzní, to není pravé príbuzenstvo. Pravé príbuzenstvo sú ľudia, ktorí majú rovnaké duchovné príbuzenstvo. Zistila som, ako to vlastne v tej jogovej komunite chodí, všetci si týkajú, všetci sú na jednej lodi a filozoficky sú to takí veľmi podobní a pekní ľudia, musím povedať. A tá jednota a tá harmonizácia, potom, že nie len teda fyzické a duševné telo, ale aj emočné. Onkologickým pacientom to pomáha u nás tiež, pretože ľudia vlastne hľadajú okrem tej klasickej chemickej medicíny ešte alternatívne cesty, ako by si mohli pomôcť a samozrejme ten človek musí tomu aj veriť. K joge ma pritiahlo taký vnútorný pokoj, schopnosť prekonávať stresové situácie, ale nie tým, že sa so mnou porozpráva nejaký psychológ, ale že si upravím životosprávu, cvičenie, výživa a nejaké hodnotenie, nejaký úroveň duševných hodnot, nejaká tam bola. A to ma zaujalo, že sa to podobalo trochu na to desatoro, ale neboli to príkazy, ani hrozby, ani prosby. Proste, že to bolo ako vnútorná potreba človeka čisto žiť. Proste tá joga človeka tak prepracuje a obmekčí, že on cíti, že je tu čosi, čo nás presahuje.
On nemusí potom k žiadnemu náboženstvu sa primknúť, ale je vlastne veriacím. Verí, že tu je čosi viac, než len tento hmotný svet. Bežný telocvik je zameraný na vonok. Tam vidím súpera, tam vidím čas, tam vidím hľačku, basketbalový koš, proste starám sa o to, čo je mimo mňa. V joge som totálne zameraný do seba. A teda začínam to Anamájov košou, to je to telo, a začínam sa zoznamovať sám so sebou, zavriem oči a vnímam len seba. Potom prejdem do Pranamája koše, to je pranické telo, energie. Keď už cez to prechádzam, prejdem do mysle, čo sa mi moje mysli odohráva, snažím sa v tom vyznať, odpútať sa od tých myšlienok, ktoré nechcem, ktoré ma zaujímajú. Jednoducho vypozorujem, kedy sa tá myšlienka zrodila a nenechám sa ňou uchvátiť do kolotoča myšlienok. Hneď ju pustím preč. A to není ľahké, to je ten pokoj mysle, to je hromne ťažká vec. No. A prestanem súdiť. Ten guru povedal žiakovi, keď sa ho pýtal, že ako sa mám naučiť odpúšťať. On hovorí, tak prestan súdiť a nemusíš odpúšťať. Je inšpiratívny, je dobrý, rozdáva svoje skúsenosti a máte pocit, že ak do vás vloží dôveru, nikdy ju nesklamete. To je výborné. V mestách vedieme cvičenia v telocvičniach a dobre je, keď sa nám podarí usporiadať nejaké pobyty priamo v prírode. Robím tie pobyty už na 35 rokov, ľudia prídu na chatu, stravujú sa tam vegetariánsky, denne 3-krát denne cvičia. Ráno vstaneme, pochodíme bosí po rose. Potom pochodíme bosí po kamienkoch. To je akupresúra. V zime po snehu bosí. Otužovanie. Potom majú to premývanie nosových dutín. To ich učíme, aby si udržali čisté priechody nosových dutín. Aj hrdla. A potom príde nejaká tá rozcvička a v rámci tej rozcvičky ráno cvičíme postojačky vonku, keď sa dá. A ináč, keď je škaredé počasie, ideme do miestnosti cvičiť. Ale pokiaľ možno cvičíme vonku. Tak napríklad začneme cvičenie tým, že vyťahneme rovno chrbticu dohora. Natiahnem chrbticu dohora, ťahám ešte vyššie, až tá chrbtica sa úplne pretiahne a dostane sa do normálneho stavu. Potom sa učíme rozdýchať, ale neučíme sa rozdýchať raz, dva, ale nádych, naplním hrudník, výdych. A keď urobím ten výdych, ešte prejdem do skrčenej polohy, aby som stlačil bránicu. Ale stále je tamto seba vnímanie. Človek musí veľmi presne, alebo pokiaľ dokáže veľmi presne vnímať, čo sa v ňom vlastne odohráva, čo ten pohyb robí. Problémom súčasného človeka je krčná chrbtica. Prečo? No, sedí pri počítači, drží ruky hore, alebo pri laboratórnom stole a stále má toto napäté. Dokonca zariade na vás šéf a spevnia vám tieto svaly. Aj to je archetyp. Schováme hlavu medzi plecia. To je archetyp, pretože zvieratá v prírode idú po krku. A to máme v sebe. Schováme si hlavu medzi plecia. A teda tú krčnú chrbticu rozcvičujeme tak, že si chytíme hlavu zozadu, zmačkajme medzi laktami a pritiahneme bradu na prsia. A buď v tej polohe chvíľu ostanem a dýcham a dám tým svalom šancu, aby sa natiahli, alebo to urobím niekoľkokrát po sebe, ale veľmi pomaly, pretože svaly majú takú tendenciu, že keď robíme niečo rýchlo, tak ten sval tuhne, doslova stvrdne. Ja to ľuďom tak ukazujem. Pozrite sa, švihnite takto rukou dozadu a všimnite si, kam tá ruka dobehla. A potom to urobte veľmi pomaly a všimnite si, kam tá ruka dobehla. Telo sa bráni proti prudkým pohybom a sval povolí vtedy, keď není ohrozený. Tak všetko robíme pomaly a vedome a keď ešte do toho zapojíme aj dých, tak už to má potom nejakú úroveň. Napríklad takto to vysvetľujem. Tu pomalosť toho cvičenia alebo tu zdĺhavosť. No, zovrete ruku v päsť a zachytíte si takto zápestie. Áno? Držíte pevne, zovrete zápestie. Potom tú dlaň otvoríte a je biela.
pustím zápestie a očervenila. Čiže nedostatok pohybu znamená zhoršenie cirkulácie a ten pohyb nesmie byť rýchly, pretože tá cirkulácia nestačí reagovať na rýchle pohyby a snáď krv, ale lymfa sa pohybuje pomaly, lenivo, ona nemá srdce. A keď my cvičíme pomaly, tak v tom prípade dáme čas tej lymfe, aby išla na miesto, kam potrebuje. Tam sú tí lymfocyty, to sú takí policajti imunitného systému a tí sa dostanú na miesto na čas. Čiže ako náhle cvičím takéto cviky a zaplatím lymfatické uzliny pod pazuchami, no tak toto je celé preplnené lymfatickými uzlinami. Tak nemôžeš šmýkať takto, lebo tá lymfa potrebuje čas. Tak ju vytlačím, vrátim pomaly a ona sa, zasa tá uzlina sa naplní. Takže už máme aj to napríklad, že ženy, ktoré nenosia podprsenky v tých domorodých krajinách, majú menej rakoviny prsníkov. Oni to nestláčajú. A naše ženy sa príliš uťahujú a to je tiež na vine, že tá lymfa tam neprúdi. Napísal množstvo rôznych brožúr a kníh a má také poznatky, že to je taký zdroj takého čerpania. On bol naozaj jeden z takých priekopníkov a ja si ho veľmi vážim za to a myslím si, že je veľmi nedocenený, že teraz sa stala yoga taký boom. A ja som ku tomu trošičku prispel, že teraz v podstate sa robí yoga všade. A je to veľmi u nás teda veľmi populárne, takisto ako vo svete. A z týchto ľudí, ktorí aj teraz tu prichádzajú na to cvičenie, tak možno to meno Polášek ani väčšina nepozná. A to je trošku smutné. Ak tie etické zásady jogy stali na začiatku cesty a človek sa vyvíja a postupne sa mu to stáva ako so náplňou života, neubližovať, byť pravdivý a tak, a že už keď tak dokáže žiť, že je doslova pokorný, tak to už je vysoký stupeň vývoja. Dokáže žiť nielen pre seba, hlavne pre druhých. A teda vlastne je to prekonávanie egoizmu. Yoga mi dala možnosť žiť v akémsi vnútornom miery aj v ruchu sveta, aj v samote. Proste dokážem s tým žiť vyrovnane a nevyhľadávam žiadne také závalky, ktoré by ma odpútali od môjho vnútorného sveta alebo od toho pokoja, že by som musel niekde lietať po svete alebo hľadať nejaké mechechechecheche. Proste žijem si vnútorne v pokoji. To mi dala yoga. Mier, vnútorný mier a zmysel života.